Nazdar, nazdar, vítaj kopačkové, tentokrát menšia zmena. Nachádzam sa u seba doma a chcem vám ukázať zlatú strednú cestu. Takto som nazval kopačky cca pol roka dozadu. Boli to Vapor 13 Pro. Tentokrát tu mám nástupcu Vapor 14 Pro. Cenovka tejto krabice začína na 140 eur. Samozrejme, kúpite ich už teraz lacnejšie. Závisí, kedy kúkaš toto video. A samozrejme, ak použiješ zľavový kód, myslím, že už viete, kopackovo, dostávaš dodatočnú zľavu buď na tieto, alebo hoc ktoré iné si vyberieš. Len klikaj 11teamsport.sk alebo CZ. Takže ja sa pustím do unboxingu, ukážem vám, čo sa nachádza v tejto krabici a prečo by ste si mali kúpiť tento model. Vnútri nájdeš papier, kopačky a znova prázdna krabica, takže ak by si chcel gimsek, budeš si ho musieť kúpiť zvlášť. Avšak nie je to nejaká veľká investícia, takže rátaj plus minus 5 eur. Ide o najnovšiu kolekciu Silver Safari a vyzerá takto. Je to model, ktorý maximálne kopíruje práve ten elitný model, avšak veľký rozdiel je práve v tom, že táto lacnejšia verzia neobsahuje práve technológie, ktoré nájdeš na tých elitných. Napríklad ACC technológiu, alebo technológiu AeroTrack, alebo technológiu Nike Grip. Čo týka tohto modelu, nájdeš tu Flyknit. Model je pokrytý syntetikou s takým jemným pogumovaním. Sú pomerne jemné, určite pohodlné na nosenie. V tomto prípade je gumičkový systém. Model je určený aj pre tých, ktorí majú vyšší nár, pretože samotný vstup do tej kopačky nie je taký úzky ako napríklad u tých vaporkách Elite. Avšak stále si tvrdím, je to kategória Mercurial, ktorou úlohou je kopírovať práve tvar bežeckej tretry a tým pádom zabezpečovať maximálnu rýchlosť, maximálne zrýchlenia na ihrisku. Ak by som šiel smerom k vložke, je to klasická vnútorná vložka, nie je tu teda tá technológia Nike Grip, aj keď si myslím, že si to ani nevšimneš. V oblasti pety je tu taká malá pena, ktorá dodáva väčší komfort práve pri nosení. Ak by som šiel smerom na podrážku, v podstate tá podrážka je viac menej kópia práve tých elitných, skladá sa z prednej časti, zo zadnej časti a je spojená takouto chrbtičkou. Znova úlohou je zabezpečiť maximálne zrýchlenie a maximálnu rýchlosť, keďže je to rýchlostný model. Za mňa, čo sa týka tohto modelu, je to fakt najlepšia zlatá stredná cesta, pretože cena tohto produktu je o polovicu skoro nižšia ako u elitných produktov. A zároveň si to dovolím tvrdiť, že kvalitovo sa doťahuje práve k tým elitným produktom. Takže pokiaľ si futbalom nezarábaš, podľa mňa najlepšia stredná cesta je vybrať si model Pro. A ak máš teda nejaký iný typ nohy, určite vyskúšaj Tempo alebo veľmi obľúbené posledný rok Phantom GT. Takže toľko za mňa k tomuto modelu. Ak máš nejaké otázky, hoď ich dole do komentára, rád sa na ne pozriem, po prípade zodpoviem. Pokiaľ máš problém si vybrať nejakú veľkosť, nejaký model, kľudne mi napíš na Instagrame a rád ti pomôžem. Takže za mňa je to všetko, dúfam, že video sa ľúbilo a vidíme sa na budúce. Čau!